Ahojte, vítam vás na pôde našej školy. Volám sa Michal Čiernik, som riaditeľom Spojenej školy Masarykova 24 Prešov. Pripravili sme si pre vás krátke video, s ktorým vás bude sprevádzať naša žiačka Patricia. Tak poďme sa na to pozrieť. Chceš študovať v systéme duálneho vzdelávania? Chceš byť odborník v oblasti účtovníctva, financií a rozpočtov? Chceš dokonalo ovládať administratívu? Tak nech sa páči. Študijný odbor Obchodná akadémia. Chceš zažiť súvislú a priebežnú prax vo firmách? Chceš sa uplatniť ako samostatne zárobková činná osoba alebo súkromný podnikateľ a využívať základy informatiky v praxi? Tak sa poďme pozrieť na študijný odbor Ekonomicko-administratívne služby v podnikaní. Chceš prepojiť ekonomické vzdelanie s gymnaziálnym a byť dokonale pripravený na vysokú školu? Chceš sa naučiť realizovať praktické zručnosti v reálnej školskej firme a vzdelávať sa zábavným procesom? Tak nech sa páči. Študijný odbor Ekonomické lyceum. Chceš prepojiť svoje ekonomické znalosti s turizmom a službami cestovného ruchu? A chceš naplno využívať svoju kreatívnosť v realizácii barmanského, baristického a animatorského kurzu? Tak nech sa páči. Študijný odbor služby v cestovnom ruchu. Chceš uplatniť právne základy v ekonomike? Chceš byť kompetentný v procesoch verejného obstarávania či colnej deklarácie? Chceš svojim poradenstvom pomáhať rizikovým skupinám ľudí? Tak si ako stvorený pre študijný odbor ekonomicko-právne činnosti v podnikaní. A čo robíme my žiaci v mimoškolskom čase? To je úloha školského parlamentu. Ahojte, som členka školského parlamentu, ktorý určite stojí za zmienku. Práve sa nachádzame v našej klubovni. Náš tím organizuje rôzne podujatia, ku ktorým patrí napríklad aj školský ples, slávnosť svätého Mikuláša a mnohé ďalšie. Pri nás sa naučíš mnohé zručnosti a skúsenosti, ktoré využiješ nielen počas štúdia, ale aj v práci či v živote. Chceš o nás vedieť viac? Pozri si náš Instagram. Veríme, že čoskoro budeš súčasťou nášho tímu. Dúfam, že video, ktoré ste videli, sa vám páčilo a ak chcete zistiť nejaké ďalšie informácie o našej škole, tak nás čeknite na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, poprípade na stránke našej školy. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na vás na prijímacom konaní, poprípade s niektorými aj v septembri. Majte sa pekne, dovidenia.